Takže ahojte ľudia, ako som slúbila, ideme tento deň, teda večeru, ešte... Čo chceš? Ibička musím dať. Ja už mám rada mačky. Dobre. Ale moje najobľúbenejšie zviera sú mačky. No dobré ľudia, tak... A potom zavriť dvere. A tak... ideme členov rodiny a ideme im nafarbiť vlasy, dať im obliečko, tak. Asi tak. Toto, kým sa mi načíta, tak už budem mať až 40 rokov. Konečne ľudia, po 50 rokoch, tu som ešte stará babka, tak tu máme toto kaboka. No jasné. Nechcem 50 ročná, ja už budem stará. Moja mama má 50 rokov. A to naozaj 50. Ona je už starka. Ona je už trojnásobná starka. Poďme sa teda tie maste ukázať. Najprv v dome. Ja zašiel. No, černoško Bubu má veľkú hubu. To nemá veľkú hubu, veľký nos má. Bra, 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 bra. Neviem spievať. Nebudem operná speváčka. Ani nechcem, vieš čo. Bro... Počkajte. No teraz som načítala. No, tak si ideme zaradiť rodinu. Tak kto bude v čiernom? Dvaja musia byť v čiernom. Táčo bude v čiernom. Čo to je preboha? Kde je? Táto bude v čiernom. Musíme im dať iba oblečka. Toto oblečko. Toto dáme ako modrým. Tejto dáme toto oblečko. A toto máš toto. No tak... Počkaj, ešte ja musím. No tak... Vítajte do našej rodiny, ste vítaní. Oh, bože. Ďalej. Zelený, kto bude zelený? Oh, zelenáč. Nebude to samozrejme černoch, lebo to nie. Kde je? Aha, tento. Toto si môže nechať. Toto ti dáme a toto má treba. Aj nepotrebné veci, samozrejme budeme dávať túto na roh balkónu. Tam nikto nevšimne. Dobre, tak vítaj do našej rodiny aj ty. Ešte dáme potom nafarbiť vlasy, takže toto bude docela krátke. To bude v modrom. Je to tento a tento. To môže ísť aj do zeleného. Toto tiež není potrebné. OK, vítajte do našej rodiny. V týchto malých drobtoch si potom nájdeme. Počkajte. No a toto sú vlastne všetci, a ešte nie. Ja tu donesiem aj malých a aj ukážem, na ktorých miestach sa nachádzajú. Tak poďte sa mňou.
No tak jedno je tuto v tomto kine, sa volá, neviem. Budem teraz iba takto rozprávať, pretože som škriatok a nemám ani zapchatný nos. Vy to nevidíte. No, to je jedno. Dobrý deň, mladý pán. A ešte tu je niečo. Tu je zelený diamant, to bereme. A ešte to je polievka, ešte váha, všetko štát, takže sme celom nabavení, no. Nevenom jedného člena rodiny. Tak, ty zober tohto oného tuk-tuka. Toto. A ty zober toto. Dobre, ideme ďalej. Dobre, ďalší sa nachádza tuto. Sme tu mal by sa takto tu nachádzať. Sinátor náš. Ale nepotrebujem. No, máme. Nedajú mi tu masť. Neviem. No super, už ideme domov. No už konečne. A potom ešte namalujeme im vlasy. Musíme, pochutia. Musíme. No ale ty tuk-tuk už beží čarodejnica. No, konečne. Toto preboha. Nechceme nič. No, to už máme. To budú tuto. Ešte ich. Kde je mama? No, tu je. Čau. Ešte tu má to sinátor. A toto je. Dobre. Ideme im nafarbiť vlasy. Ideme si zobrať farbu. A ideme im nafarbiť vlasy. No, Etetus eta. Proste asi túto farbu. Masť. Ber to. Čakaj, mám takú istú. Ideme domov. Au, kopí na nos. Au, spadol mi tablet na nos. Malý. Alo. To nejde. OK, co to dáme tiež to spí. Dobre. Tak.
Predstavujeme vám našu rodinu. Musíme sa ešte zoznámiť, takže mama Lucia, 32 rokov. Nepatrí. Bro. Oco Mišo, 33 rokov. Brat Jakub, 15 rokov. Sestra Alžbeta, sa to volá to číslo? 14 rokov. Mladšia sestra Veronika, 5 rokov. Počkajte. Prepáčte ľudia, prepáčte, ja som zle klikla, Dobre, som tu, iba som proste zle klikla. No, takže... Jano a Lacko, obidvaja majú 12 rokov. Lukas a Nikolás. Lukas má 12 mesiacov a Nikolás má 1 rok. Sestra Laura, 16 rokov, najstaršia. Ako z detí. No a toto boli všetky naše osoby. Ako ďalší part zajtra večer, alebo už hneď aj takže po obede, môže byť, že kupujeme jedlo do chladničky. Tak ajo!